A potom mi hovorí Vojta Friš, mi hovorí, počúvaj, ja by som po tebe chcel, Jacov, že keď budeš taký ten akože hnusný zápasník, že ja budeme tam také zábery na oči a ja by som strašne chcel vidieť na tebe, že sa bojíš. No tak som si išiel vyskúšať originálny zápas O2 Univerzum pred 10 000 ľuďmi. Takže som si prešiel tvrdou drinou, tam vám stačí jedna zlá rana, jeden zlý úder a ste odstavení a ja som herec. Takto sa mi rozbúchalo srdce, nepreháňam. Reálne mi tam preplo a ja som začal byť zlý. A to v tom filme je. Som bol strašne zlý, ja som ich chytal, hádzal. Klietka robí divy s ľuďmi. Takto som ho zdvihol hore a to má 87 kg. Takto. Na zem som ho dal. Ja teda viem, že mali ste nejaké narazené rebra, alebo to bolo aj niečo vážnejšie? Ahojte, ja som Rami a vítajte pri novej epizóde podcastu Za titulkou. Mojím dnešným hosťom je naozaj vzácny hosť a veľmi sa teším, že prijal naše pozvanie a je to herec Ján Jackuliak. Ahojte, ďakujem za pozvanie, vzácny host. To si vážim, ale nohy na zem. Pre mňa ste naozaj vzácny host a hlavne som strašne šťastná, že vás môžem takto v sobotu ráno, točíme v sobotu ráno, počuť, takže naozaj som vďačná. Témou nášho dnešného rozhovoru bude najmä film Bojovník. A ja som si o filme mnoho čítala, aj sa teda priznám, že som bola na jednom z tých natáčaní a vlastne aj v Edene, keď ste točili na gala večere organizácie Octagon. Chcem sa teda spýtať, môžete nám niečo trošku viac prezradiť o tej vašej postave? Môžem. Film Bojovník prichádza do kín práve teraz za pár dní. Veľmi sa na to teším, ja už som mal tú možnosť ten film vidieť. Ale čo sa týka mojej postavy, naozaj, že je to zloduch, extra zloduch, na ktorom nemôžete nájsť nič dobrého. Ale je to človek, ktorý vychádza z rôznych týchto známych zápasníkov MMA. Vyťažili sme vlastne z veľmi tých uznávaných ľudí, ktorí sú trošku agresívnejší v tomto športe. Je to široká škála a nie je to konkrétne na nikoho zamerané, aby sme nevychádzali, že to je len na niekoho, koho pripomína, ale fakt tam nájdete strašne veľa týchto zápasníkov z celého sveta v tom mojom Bélovi Kardošovi, to je moje meno. V tom filme je to maďarský zápasník, je to vlastne grécko-rímsky zápasník, ktorý už je vo výslužbe trošku, ale dosiahol toho veľa vo svete, lebo je majster vo svojom športe. Je to človek, ktorý naozaj zarobil veľké peniaze, ktorý sa dostal, už by som povedal, aj na tú druhú stranu. A dostal výzvu od Octagonu, zápas legend sa to volá. No, tak ešte, aby som k tej postave povedal, veľa ľudí si myslí, že či vychádzame z Carlosa Vemolu alebo Attila Vega, pretože sú nám najbližší. Nie je to tak. Ešte raz upozorňujem, nie je to tak. Je to človek alebo postava, ktorá vychádza z viacero týchto postav svetových MMA. Tak sa to snažili chalani napísať a v tom filme to tam aj je vidieť. Nič dobré tam na mne nie je. Fakt hrám zloducha, nebudem ani hovoriť akého, ale musím povedať na druhej strane, že ma to bavilo. Bola to obrovská výzva herecká. Obrovská. Mali sme jedno velikánske šťastie, že sme točili vlastne pod záštitou Octagonu. Čiže my sme naozaj zažili najväčší kompárs, že 25 000 ľudí nám bolo na Edene, 28 000 ľudí na O2 aréne. To tam všetko v tom filme je cítiť a je to vidieť a je to obrovský zážitok na veľké plátno v kinách. Vy ste mali aj veľmi dlhú prípravu na ten film. A ja viem, že aj ste absolvovali jeden boxerský zápas, originálny. To bolo všetko v rámci toho, aby ste navnímali, aké to vlastne je naozaj stáť v tom ringu a skutočne sa báť toho, že sa vám niečo stane. Predsa len pri tom natáčaní stalo sa, ale nemalo sa nič stať. Nie, to bolo tak, že mňa oslovil, myslím, že to bol rok 2022, ma oslovil Vojta Friš, my sme sa stretli v Prahe, to je producent aj vlastne režisér toho filmu, jeden z režisérov. A hovoril mi, že má pre mňa antagonistu v pripravovanom filme Veľkom bojovom, ale že jedná sa o to, že človek musí ovládať box, zápasenie a také veci. No ja som sa už predtým boxu venoval, ale musím povedať, že fakt len amatérsky. Ale tým pádom mi začalo trénovanie. To trénovanie spočívalo, teraz nebudem preháňať, bolo to 5 tréningov týždenne.
2-krát zápasenie, 2-krát box a jedno kardio. Do toho samozrejme dodržiavanie stravy, pretože ten môj Bela Kardoš musí vyzerať ako tank. Čiže v tom filme musel som vyzerať veľko. Takže tak bol bodybuilding obrovský. Plus kondička, čiže kondičné tréneri najlepší, ktorí majú na starosti hokejistov slovenských, sa o mňa starali. Lebo to nebola sranda. A zároveň ma trénoval Jožko Lohyňa, čo bol majster sveta a zároveň olympijský víťaz v zápasení. Tak k nemu som chodieval, plus ma Žigo Kurina trénoval v boxe, čo je tiež jeden fantastický boxer chalan. Takže som si prešiel tvrdou drinou, naozaj, fakt verte mi, tvrdou drinou a na úkor všetkého. A potom mi hovorí Vojta Friš, mi hovorí, počúvaj, ja by som po tebe chcel, Jacov, že keď budeš taký ten akože hnusný zápasník, že ja budeme tam také zábery na oči a ja by som strašne chcel vidieť na tebe, že sa bojíš. A hovorím, že dobre, no ale tak ja som nikdy nestal akože takto. No tak som si išiel vyskúšať originálny zápas v O2 Univerzum pred 10 000 ľuďmi, kde som si myslel, že ma odvezú pred tým zápasom. Ja som sa tak bál, tak strašne bál, že som nevedel, že či tam nastúpim, keď ohlásili moje meno, ja som išiel druhý zápas s Martinom Valihorom. Keď ohlásili moje meno, takto sa mi rozbúchalo srdce. Nepreháňam. Žigo, tréner, mi dal kľad na to hore, ukľudni sa. Strašný strach som mal. Tak, ale kvôli tomu som to urobil. To som pochopil, čo je strach. A ešte aj kvôli tomu, že v tých vlastne šatniach stretnete tých pravých bojovníkov. Ich slovník, ich správanie, ako sa chovajú na chodbe, ako sa chovajú pred nástupom. Toto všetko som si prešiel. Reálne, normálne som si tým prešiel. Ten zápas som myslel, že umrem od strachu, dal som ho a pochopil som, o čom to je. Ale to nebola taká tréma, ako majú ľudia pred vystúpením na javisku. Bolo to úplne niečo iné. To bol strach o život. To nepreháňam, lebo vy vlastne nepoznáte to, že tam vám stačí jedna zlá rana, jeden zlý úder a ste odstavení. A ja som herec. Ja som mohol prísť kľudne o polku tváre, sa odstaviť na pol roka, alebo kľudne vám mohol Martin tak zlinčovať, že som mohol proste neodísť po svojich z toho ringu. Čiže ja som si reálne prešiel strachom. Naozaj. A to nepreháňam. Pred týmto zápasom vy ste mali niekoľko stretnutí, niekoľko staredownov. Najprv to vyzeralo veľmi tak priateľsky, ale potom ste sa naozaj dostali do toho, že ja to poviem tak, že ste do seba dosť aj šili. A tam ste navnímali možno aj túto atmosféru celého toho sveta bojových športov? No, jasné. Celé je to vlastne provokácia. Ono to v tom zákulisí vyzerá trošku inak. Tí chalani sa majú radi. Hej, keď mám pravdu povedať, nie všetci, sú tam prepnutí niektorí. To je to správne slovo, prepnutí, ale v dobrom. Hej, lebo inak sa to nedá. Ale väčšina sa naozaj, že uznávajú, majú radi. Ono si myslíte, že si poviete, no čo, bijú sa v nejakej klietke, tak, ale keď sa tomu venujete rok a pol, skoro 2 roky, takému poriadnemu trénovaniu, že pochopíte, že to nie je sranda. To naozaj, že idete do kolien niekedy. A je samozrejme, že ja už mám aj vek, takže to tam bolo podpísané, ale zase dostal som sa do niečoho, takto. Pochopil som iný pohľad na svet, lebo tí ľudia majú iný pohľad na svet. To vidíte vo vyjadreniach, to vidíte proste v tom, ako sa obliekajú, ako chodia, aký majú životný štýl, ale pochopil som ho, to je dôležité. Hej, že nie je to sranda, je to iná sorta ľudí, ale nemôžem ich odlišovať, že vy ste zlí, vy ste dobrí. Nie, je to fakt, a sú to fakt chalani napríklad, s ktorými som sa ja skamarátil v Prahe, praví MMA zápasníci, ktorí sa za vás tak postavia, ale tak ľudský, aj kamarátsky a priateľské, s niektorými si doteraz píšem aj volám a sú to fakt profi zápasníci, ktorých vidíte v MMA zápasoch. A to sú normálne, že kamoši úplne, že oveľa viac ako niekto iný. Proste, oni majú obrovské srdce, tí ľudia. Vo filme si s vami aj niektorí z nich zahrajú, ak dobre viem. Jasne, všetci skoro. To bolo, ježišmarja. No to nikdy v živote nezabudnem. To bola scéna, kde ja mám trénovať ako Bela Kardoš u seba doma na vile zápasenie. A mi hovorí Tobous, to bol hlavný choreograf toho zápasu, že Jaciku, že budeme to točiť, že prídou kaskadéři, jo, neboj, oni ti pomôžou, to bude v klidu, jo, buď v klidu. No, jasne, prišlo auto a vystúpilo 10 profesionálnych MMA zápasníkov. A ja som hovoril, že nebláznite, že vy ste niekedy točili film, že ne. Ja som narážal na stenu s nimi. To bolo furt perma, to bolo, akože oni nevedeli, že točia film, oni si myslia, že sa ideme reálne byť.
Ja som proste, až potom im niekto vysvetlil, že chalani, ale musíte sa trošku uvoľniť, pomôcť mu. On nie je zápasník. No ale potom sa stala taká zaujímavá vec, že jak sme išli, už, ja neviem, už asi 3 hodiny a to bolo strašne únavné. To vám stačí aj 5 minút toho hádzania. A fakt už 3. hodinu sme točili furt hádzanie, tak mne sa stala taká vec, že mne preplo. Reálne mi tam preplo a ja som začal byť zlý. A to v tom filme je. Ja som strašne zlý, ja som ich chytal, hádzal, držal, búchal o zem. A jeden ma tam chcel začať byť, Daniel Škôr, pozdravujem ťa. Ten ma tam chcel začať byť, tak mu museli vysvetliť, že točíme film. A no proste úplne šialené, tak ma vyhajpovali tí režiséri a tá celá scéna, že to tam strašne do mňa také nervy vošli, že aj o tých chalani z MMA hovorili reálne, že sa ma začali báť. A samozrejme, že keby ma oni chytili, tak, ale dostal som sa do tej role, tak až také zlo do mňa vošlo, čo som bol z toho vytočený. Čiže to pomohlo vlastne, že prišli chalani. Ale boli to reálni zápasníci. Je tam aj Jirka Procházka v tom filme, to je vlastne z UFC. Zápasník, s ním som sa zoznámil teraz v Karlových Varoch a je to fajn chalan. To je drsný, ako to je, ten sa s ničím nemaže. To je drsný chlap. A sú tam aj legendy v tom filme. To je tam, vlastne máte tam celú škálu oktagonu, no. Pardon, ja som si predstavila, že ako vlastne to všetko bude vyzerať, lebo zatiaľ to, čo mi hovoríte, sú všetko strašne reálne a silné emócie, takže veľmi sa teším na ten film. A vaším teda takoutou dvojičkou, s ktorou hráte ďalšie z hlavných postav, je teda Milan Ondrík, ktorý sa tiež ale roky venuje boxu. Aké to bolo, keď ste sa postavili z očí v oči? No, ja začnem s tým, že Milan Ondrík je úplne hlavná postava. On je tá kladná postava, ktorý ten film vlastne naozaj reálne tiahne. Akože celý. Ten film nie je čiste len o športe, je to aj rodinné drama sociálne, lebo jemu sa tam stanú nepríjemné veci a on bol vlastne bývalý majster Európy v boxe, ktorý sa, no, akože ten film je docela aj sociálna drama, čo sa mi páčilo, že keď sme to premietali pre ľudí, ktorí to hodnotili, tak vlastne strašne veľa to zaujalo dám. A nie kvôli športom, ale kvôli tomu, čo sa odohráva v zákulisí toho filmu ohľadne celej tej rodiny. Takže to tam je, že Milan je tá hlavná rola, ja som tá hlavná záporná rola, Milan je ten, čo ťahne film. Tak. A my sa s Milanom poznáme niekoľko rokov. Ale asi ste nestali z očí v oči s rukami hore. Volal mi jeho tréner raz, že by chcel, aby sme išli spolu do toho Králi ulice zápasiť. Ja som to odmietol, lebo to by nedopadlo dobre. Pre vás? No, ja si myslím, že takto, ja to dopoviem v tom slova zmysle, že ja som neskutočne mierumilovný človek. Akože fakt empaticky v pohode, ja mám len zlý ksicht, preto hrám také role, aké hrám. Ale inak ako sa snažím proste mať svoj názor na život proste nohami na zemi. Preto mám z toho rešpekt z tých športov. No ale presne sa stala tá vec, že my sme išli robiť ten zápas a my sme to, myslím, že 6 dní v kuse trénovali tie choreografie a nie sú jednoduché. To vám stačí proste fakt minúta a už neviete, už nedýchate a to jeden zlý pohyb a už máte niečo zlomené, vyhodené. Takže my sme na to fakt profesionálne pristupovali so všetkým. A ja hovorím Milanovi, že počúvaj Milan, ale my keď pôjdeme ako reálne, že keď sem dovezú všetky tie kamery a toto, nemôžeme sa zabiť. A Milan, že to je jasné, neboj. Prišli doniesli tie kamery, všetko to tam navozili do toho ateliéru. Akože neskutočná výprava producentská, vám poviem, že absolútne profi hollywoodsky film, čo sa týka tohto. Naozaj, že to som odpadával z toho, čo tam mali za všetky možné kamery. No, postavili sme sa s Milanom proti sebe a vidím čierne v očiach u Milana. Neviem. Že kľud. Dobre, zaútočil, bol absolútne profi, dodržiaval choreografiu, ale nemazal sa s tým. Hovorím, obre, ako chceš. A to som zistil aj u seba, že aha, a ja sa aj mne preplo a išli sme do toho. Ale bola to stále len choreografia nacvičená, ale napríklad sa stalo, že keď som zabudol na nejaký pohyb alebo niečo, tak sa Milan trafil. A trafil sa reálne. A to sú šupy riadne teda. Milan je dobrý. Musím povedať, akože chválim Milana v tom, nie že chválim, to je zle povedané, absolútny profik. Nech si každý, kto chce na neho hovorí, ja ho nenechám na neho jedno slovo dopustiť. To totálny profik na place. Fantastický profik. A zachoval sa aj ku mne, musím povedať, že férovo. A tiež mi hovoril, aj tebe som videl v očiach, že ti preplo. Klietka robí divy s ľuďmi.
No, to verím. Hlavne už sme niekoľkokrát pána Ondríka mohli vidieť aj v tej klietke, aj v jeho zápasoch, teda bez rukavíc, čo je neuveriteľné. Nechcela by som asi stať oproti nemu v tomto prípade, ale z toho, čo rozprávate, tak asi ani proti vám. No, ja som si to nemyslel o sebe, ale akože fakt mi preplo tiež v tom dobrom slova zmysle, že som sa nenechal. Ja som totiž tým cvičením aj tým, že som stále chodil na to zápasenie a učil som sa tie hody profesionálne a tak pochopil jednu vec, že ono sa to naučíte technicky správne, hej. Tú kondičku získate, keď sa to neoklamete na tú kameru. Neoklamete telo, jak vám vyzerá na kameru. Samozrejme, nemám 30-ročné telo, ale neoklamete, takže všetkému som sa fakt poctivo venoval. Ale čo som pochopil je, že keď to viete a keď dostanete sebaistotu, tak vám naozaj prepne to môžete totálne zneužiť. Lebo ja som tam Milana raz, je tam aj taký záber v tom filme, kde zaútočím na neho a takto som ho zdvihol hore a to má 87 kg. Takto. Na zem som ho dal a som si hovoril, som si vravel, a Milan absolútne to akože, ako keby ste ho ste mohli hádzať, ten nič necíti, ten chalan. A tam som si uvedomil, lebo sme ten záber išli asi 7-krát, že koľko mám sily v sebe. To človek veľakrát ani nevie. Ja nevie. Tam v týchto situáciách vyhrotených si to uvedomíte. Že vás vlastne sa dostanete na tú druhú stranu, ktorú si v živote myslíte, že to sa existuje tá druhá strana. A čo vám z tohto všetkého zostalo? Ja viem, že ste veľmi aktívni, ale predsa len je to úplne iný životný štýl na ten rok, 2, čo natáčate ten film. Viete, čo pravdu poviem, že som na seba neskutočne hrdý. V tom, že som to neoklamal, lebo to nebola výzva, viete, že dostanete nejaký film zápasnícky, to akože wow, super. Ale tá výzva toho, že sa to naozaj musíte naučiť, že naozaj idete do tej klietky s tým Ondrikom, že naozaj, že to točíte skoro 11 dní, či koľko, neviem, sme boli v tej klietke, 6 dní sme teraz skúšali, potom to točíte, to vás vyšťaví, zničí. A že som sa do toho aj ringu vrátil, keď sa mi stalo proste niečo. No, naprvé, som na seba hrdý za toto, lebo je už čas byť na seba hrdý na niektoré veci. A je to správne. To nie je, že sa hladím, ale som. A za druhé si odnášam, že veľmi dôležitá prechlapa, a hlavne v dnešnej dobe je nejaká psychohygiena. Ak si ju správne nájde, a ja som si ju našiel v tomto, že viete pracovať s tou energiou, viete, kde si ju vybiť, viete, kde ju schovať, viete, akým spôsobom robiť, tak som vyhral sám nad sebou. Že niektoré veci neriešim, odkladám, akože netreba. Nedávam vôbec, mi je absolútne jedno, kto si čo o mne myslí. Úplne, že to som pochopil, že to vlastne len brzdí. A tieto veci, ako dosiahnete fakt nejakým tým, že prekonáte sám seba vlastne, ako by som to správne povedal, keď prekročíte svoj tieň. A mne sa to stalo týmto filmom. Hej. Samozrejme, že niektoré veci, návyky neodstránite, ale že to pochopíte, to je to dôležité u mňa. A som na to fakt strašne hrdý. Ja by som rovno ale nadviazala aj na to, čo ste iba tak naznačili, že sa vám niečo stalo a vrátili ste sa do ringu. Už sa o tom hovorilo, že sa vám stalo niekoľko zranení, ale ja teda viem, že mali ste nejaké narazené rebra, alebo to bolo aj niečo vážnejšie? Síce ma televízie odmietajú, nech sa páči, to už je ich problém. Má možnosť pracovať v zahraničí. Keď poviem, že pracujem v zahraničí, tak si tam choď pracovať. Mám pocit, že to tu nejak nefunguje. Tam, keď prídem pracovať, ja reálne cítim, že som pre nich potrebný. Buď rád, že máš prácu. To je ten zásadný rozdiel. Poviete nejakú kritiku, ale v dobrom, tak skôr narazíte na odpor totálny. Hlavne by to mali robiť ľudia, tam viesť tí ľudia, ktorí tomu rozumejú, ktorí vedia ako, ktorí sú rozhľadení, ktorí sú precestovaní a nie ľudia, ktorí sú tam dosadení. To je môj názor. Z toho kamiónu vykladali hlavy, nohy, ruky. Ja som tam stále pozeral som na to, že čo. A že oni tam robia také pole, že po súboji. A ten jeden chalan, čo tam stál pri tom, hovorí, že to by si nevedel, aký to je kšeft s tým. Čo ste videla? Výborné. Vyrobenými.